Jen dámy a pánové, dneska tu máme ďalšie video z Wobbly Live. Áno, druhá časť. Takže, teraz pôjdeme hľadať ďalšiu prácu. Alebo dneska pôjdeme budeme drevorúbci, správne. Alebo nie, proste neviem, čo budeme robiť. Uvidíme dneska. Môžeme ísť tu. To vybrauste. Rýchlo. Naposledy sme robili prácu, sa mi zdá, hamburger. Ak mám pravdu, dajte like, že sme robili hamburgere, ale nepamätám si úplne, takže jo. Robím teraz ešte hop. Jaj. Sorry. OK. Ideme do tej práce. Som išiel zlou stranou, sorry. Takže ideme do tej mojej práce a uvidíme, no, čo sa tam bude diať. Ježiš, sorry. Vtáčiky tam tu spievajú, takže ideme. A toto čo akože? Uí, zasa. Zasa tu musím ísť s týmto skokánkom. Hopa. Skoro som spadol. Takže poďme. Dobre, alebo zle? Neviem. Trošku sa mi to na tej mape buguje. OK, ideme. Ježiš, sorry. Takže, dneska budeme mať veľa preskúmavačiek a možno bude toto video aj dlhé. Ak bude dlhé, tak ospravedlňujem sa. A no, ale dajte mi like aspoň za tú snahu. Lebo fakt sa snažím a chcem sa odhaliť za 100 000 odberateľov. Takže, ideme ďalej. Drifty. OK, už som tu. OK, sme pri tej radioaktívnej továrne. A skúsme to teda. Au. Hop. Je tu autobus. To je jedno. Takže ja idem, otvorím si to na dvere. Musím si aj tieto, lebo áno, tu je to auto, tak ho budem potrebovať. Takže, tu je ten človek. Najskôr sa tu pozrieme, čo je v tejto továrne. Výťah. Sme hore. Wow. Je to husté. Au. Uj. Au. Ne. Že sa mi nič nestalo, ale neba. Dobre. Čau. Takže OK. Potrebujem 5 týchto lahvičiek a potom to musím dať do auta. Rýchlo. Ešte super hudbička nám tu hrá. Ne. OK, chytil som to. Ďaká Bohu, že to nevybuchlo. Keby to vybuchlo, som chytil. Ježiš, ja som si to neotvoril. No super, nech mi to tu vybuchne. Hop. Hop. Ne. A rýchlo. Hop. Máme. Máme flaštičky. Hop. Prvé dve. Hop. Prvé dve. Držte mi palce, ak to dám, dajte like. Ne. Mám. Prvé. Druhé. Ne, ďalej.
ešte jedno. Čo keby som ešte zobral nejaké vzduše, keby sa niečo náhodou stalo. Bolo by to dobré? Lebo som počul, že ono to dosť často padá. Vezmem to radšej 6. A potom ešte 7. OK. A ja idem. Pôjdem radšej po normálnej ceste. Ale radšej, hej. Robím to prvýkrát, takže neviem, čo sa mi môže stať. Radšej pôjdem touto cestou. A možno to je lepšie. Aha, jak to, že je tu na to auto? Dovidenia, ja som to urobil. OK, teď budem ísť takto, touto cestou. A pomaličky. Mám ešte 2 minútky, mám na čas. Mám čas. Pozor! Bože. Tí ľudia nedávajú pozor. Už som tu za chvíľku. Už sa tam dostávam. Počkaj, zle. Hovoril som. Preto som zobral viac. Preto som zobral navyše. Hovoril som. Takže, keď toto budete hrať a pôjdete na túto prácu, vždycky si vezmite viac tých barelov. Potom vám to môže aj zachrániť celú prácu. Takže... Jo, a čím viac, tak tým lepšie. Bože. Skoro mi vypadli všetky. OK, prežil som. Všetky barely mi prežili a idem všetky zobrať. Rýchlo, za 17 sekúnd. Ne. No, to už nestíham. Super! Prepáčte, že sa nevám. Bože. Ja sa vystrelím. A boli Butterfly. No nič. Nič z toho. Bože. To aké je rýchlo? No to je tak rýchlo, že to vypadá, že to ide dozadu, alebo? Ja je to z druhej strany. To už lieta. Aha, už to letí. Díky. Pôjdeme na inú prácu. Viem, robím si hanbu. Kam by sme si mohli... Ukáž. Táto práca by mala mať 3 úrovne. Takže jo. Daj mi auto. Díky. Neviem, kde mám ísť. Cez mapu to ukazuje. Nie takto. Bože, tak ja tam pôjdem pošlo, lebo tie autá fakt na nich. Takže pôjdeme na výlet, na výlet, na výlet, Na výlet.
Na výlet, na výlet, na výlet, Rýchlo pôjdeme na tú prácu. Auto. Ne, nestihol. Nestihol som kliknúť. Hej, stojte. Stojte, puls. Bože. Toto bude super auto. Tak ja už idem. Ja zapnem asi toto. Ja už idem. Je to rýchlejšie než je Special. A lepšie než je Special. Proste, poďme. To aj popelárske auto je rýchlejšie. No, už není, haha. Hej, tu nás predajú zvieratka. Tak potom na budúce môžeme tu niekedy prísť a kúpiť si nejaké zviera. Som zabudol, že nemôžem ísť po chodníku a mám veľké naberadlo, alebo ak sa to volá. Takže. OK, sme tu na guž. Sme tu. A tu na tvář. Hej, skúsime všetky 3 úrovne, hej? Všetky 3. Takže. Hopa, hopa. Je to rozbité. A toto je na čo? Môžem to zobrať? Nemôžem. Čau. Aha, potrebujem toto. Dobre. A zkazuje toho menej. Ako to? Videl som na YouTube, že takto je to lepšie držať. Lebo môžeme urobiť až 4 naraz. A môžeme to urobiť. A potom musíme to aj postaviť s kladivom. Toto sú iba základy, že materiály. A potom to musíme robiť už iba s kladivom. Toto sú ako keby že materiály a hľadám kladivo, bože. A tu sú aj dynamity. Lebo na prvej alebo tretej fázi tak potrebujeme rozbiť zase ten dom a potom to môžeme robiť do nekonečna. Jaj. OK. Už mi chýbajú 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 6, 7. Je to stariny. Tak neviem, na čo to hovorím. To je jedno. Takže poďme dovnútra. Jaj. Nastilo sa to tu. Ja som sa zabugoval. Dobre. A chýba mi posledné 2. Alebo? Nie, 3. Hop. A rýchlo to potom musím aj postaviť. Ale toto je iba prvá fáza z 3. OK. Toto už mám, ale stále je to prvá fáza, ešte to musím poskladať s kladivom. A mám kladivo. OK, stavám. Teraz stavanie je jednoduché. Hop, hop, hop. Ja. Ale aj búranie by malo byť jednoduché. Lebo to budeme robiť doslova s tou obrovitánskou gulou. Takže sa máte na čo tešiť. A už.
Hop, hop. Hop, hop. Hop, hop, hop. A poďme. Mne sa zaseklo kladivo, pomoc! Poďte, tak ho odložím. Tak, a už je hotovo. Takže môžeme to dostávať v kľude. OK. Yes, konečne. Olo. Yes, postavali sme to. Oh yeah. Yes. Dobrá práca. A mám nový oblek. Nová vesta. A peniažky. Položím si ich tu a teraz ideme na ďalšiu fázu. Čau. Zbúrať. OK. A ja viem, aké je najlepšie na búranie. Dom, ty si mŕtvý. Toto je najjednoduchejšia časť. Keď búrate, nemáte čo stratiť. Hej, ak ste začiatočník, táto práca vás bude baviť. Na 100%. Hop. Ne. No. OK. Snížme to. Tak. Easy. Už za chvíľku z toho nic nevznikne. Tak a teraz. Dokončil. Mám ďalších 30. Mám ďalšiu helmu. Yes. Hej, a teraz stačí už iba posledné a budeme mať hotovo. Budeme mať celý oblek. Takže. Hopa, položím si zase tie moje peniažky sem. A potom to dáme ešte do bankomatu a... OK. Materiály. OK, musím robiť materiály. Počkaj, ono u toho niečo zostalo? Jaj? Je to? Tak si vezmem dve naraz radšej, keby sa niečo stalo. A to mám dať akože do týchto prispájané. Á, dal. Bacha, aby ste ma tam vy nedali mňa. Takže, ok? A budem skáčať. OK, easy peasy. Máme squeezy. Tak, teraz budeme točiť. Točíme. OK. Yes. Dali. Teraz. Budeme to musieť dať do stredu vždycky. Ježišmária, to bude... OK. To bolo jednoduché. Ne, netrafil. Není to také ľahké, ako sa zdá. Vy to vidíte inak. Yes. OK, máme dosky. A ideme od začiatku, lebo tu je ešte táto vec. OK. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Na 6 rán, OK. Poďme ďalej. Točíme.
Točíme, natáčame na YouTube. Točíme. OK, už to jinak. Easy. Já už jsem si na toto zvykl docela, takže... Oh yeah. Ani jedna chyba teraz. Můžem vystúpiť. Mám tu 4 vecičky. Hop, a ještě jedno. Tu je ešte druhé, to isté. Aj keby bol bol tu môj brat, tak by tiež tu so mnou mohol pracovať. Takisto ako v minulom diele, dajte like, ak chcete video s mojim bratom. Ak nie, tak nie, vy o to prídete. Takže... Opa. Yes, mám 40. Poslednú vec, gače, konečne. Konečne budeme mať nejaké gače. Díky. No ale kam si teraz strčím? Skúsim nájsť nejaké auto s kufrom. Dodávka by bola najlepšia. Také auto s kufrom. Tunak by mohlo byť. Je tu nejaké... Toto. Je to veľký kufor? Áno, to sa tam zmestí. Vezmem si ho. Otočím. Idem. Ešte sa otočím. A... Tak. Idem to zobrať, dáme to do bankomatu. A potom si ešte vyskúšam ten nový oblek. Yeah. Oh yeah. Dám to do toho mojho autíčka. A bum. Ne, neber to. Yeah. A ideme do bankomatu. Blízko by mal byť bankomat a potom pôjdeme ešte domov za babčou. Yeah. Konečne som si trošku privyrobil. Z minulého dielu mi zostalo iba 100, takže jo. Toto je pre mňa dosť veľa. A je tu bankomat. OK. Vystúpim si. Opa. Hop. Ja nie som žiadny Spider-Man. Hop. A mám to. Mám aby dve tieto veci. Tie peniažky. Už mám 217. Yes. Na budúci diel pôjdeme do Zverimexu. Takže... Opa. Poďme. Yeah. OK, zavrieme kufrík. A ideme. Mám už $200. A videl som, že tam je nejaký neznámy ostrov. Na ďalší diel preskúmame nejaké. Takže hej, dávajte tie lajky pre ďalšie diely. OK, počkaj, tu je nejaký barák na predaj, ale môžem sa do neho pozrieť ešte, nie? Bože, však vnútri, doslova vnútri je neviem, ako sa to volá. Tunak sa to dá otvoriť? Nedá. Super. Ale ohňostroje, jupi. Skúsime. Prvá. Takže ja to budem držať. Ja to proste budem stlačať.
zábava. Dobre. Už žiadne srandy, ideme hľadať náš barák. Alebo pôjdeme do nejakého cudzieho. To bude asi rýchlejšia cesta. Tunak nemám žiadne auto, lebo to si musím kúpiť. OK. Poďme. Rýchlo. Tunak by mohlo, nie? Tunak, prosím, môžem tam ísť? Prosím. Yes, som v tom baráku. Wow, ale aký luxus. Tunak by to malo byť. Yes. OK. A yes. A máme tunak aj dievčenské. Ale ja som chlapec, takže chlapčenské toto. A toto. OK. Vypadám v tom... Ako v tom vypadám? Vypadám v tom ako macher. Kamo. Takže. Ďakujem, že ste toto video pozerali až do konca a ja sa s vami lúčim. Adios, bodios.